Predseda Národného inštitútu rozvoja práce a sociálnej komunikácie a občiansky kandidát na prezidenta Slovenskej republiky Jozef Behýl navštívil kúpele Štós. Pacienti trpiaci na dýchacie a pohybové problémy si prišli vypočuť nielen kandidáta na úrad prezidenta, ale aj populárneho slovenského speváka Petra Stašáka, ktorý na spoločenskej akcii vystúpil spolu so svojím bratom Paľom. Cítim, ako z lesa rozvonieva zasa máj. Som rád, že cítiš stále máje vôňu líp. Tak ako dávno, keď spolu za mamou mohli sme stráňou ísť. Tak ako dávno, keď spolu za mamou mohli sme stráňou ísť. Vystúpenie k pozorným pacientom Jozef Behýl zameral na súčasné problémy v spoločnosti, ktoré prenasledujú väčšinu občanov republiky. Pacientom odkryl priebežnú situáciu v štáte od začiatku 90. rokov s akcentom na súčasný stav. Od 17. novembra 1989 až 60% bohatstva Slovenska už nevlastnia obyvatelia tohto štátu. Nemal na mysli iba privatizáciu, ale aj devastáciu krajiny, predaj pozemkov do zahraničia a najmä likvidáciu slovenského poľnohospodárstva. K rovnakej tragédii prirovnal aj systém sociálneho a dôchodkového zabezpečenia. Ako povedal, žijeme v dobe, že si už nevážime ani starých ľudí. Nabádal, aby sa spoločnosť vrátila k osvedčeným hodnotám a žila podľa systému zo známej dobšinského rozprávky o 3 grošoch. 1 groš vraciam svojim rodičom, druhý požičiavam svojim deťom a z 3. žijem. Atmosféra v kúpeľoch bola milá a mimoriadne srdečná. Majstrovské tóny Petra Stašáka a ľudská tvár Jozefa Behýla nenechala nikoho chladným. Tak, ako skonštatovali mnohí pacienti, častejšie stretnutia s nimi a najmä odkrývanie pravdy i následné sofistikované riešenia môžu mať šancu na nový a lepší život pre všetkých občanov Slovenska.